Pripravili sme krátke správy. Vitajte. Premiérka Ana Brnabičová vyhlásila, že Srbsko do konca februára očakáva zásielku vakcín, a to od nového štvrtého výrobcu britsko-švédskej spoločnosti AstraZeneca. Brnabičová pre TV Pink povedala, že v prvej zásielke očakáva naša krajina okolo 120 až 150 tisíc očkovacích jednotiek tohto výrobcu. Srbsko je úspešné v očkovaní obyvateľstva, keďže načas schválil rozhodnutie, že zadováženie vakcín bude prioritou, vyhlásila premiérka pre americkú televíziu CNN. Prezident Ruska Vladimír Putin poslal srbskému prezidentovi Aleksandrovi Vučičovi gratuláciu pri príležitosti blížiaceho sa Dňa štátnosti, ktorý sa oslávi 15. februára. V blahoželaní sa okrem iného uvádza, že v Rusku si vysoko cenia vzťahy so Srbskom, ktoré sú založené na dávnych tradíciách bratského priateľstva a na kultúrnej a duchovnej blízkosti, napísal Putin. A pokračujeme v téme štátneho sviatku. V dňoch 15. a 16. februára, teda pondelok a utorok, si pripomíname Deň štátnosti a Deň ústavy a s tým súvisí zmenená pracovná doba. Dom zdravia v Starej Pazove bude pracovať takto. Služba všeobecnej medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach a službu konajúce lekárne budú otvorené v pondelok a utorok od 8. do 14. hodiny, pediatria v Starej Pazove od 8. do 14. covid-ambulancia v Starej Pazove od 7. do 13. hodiny. Očkovacie centrum bude pracovať od 8. do 20. s tým, že zaočkovať sa môžu prísť len občania objednaní na presný termín. Dopravná spoločnosť Lasta v sobotu jazdí podľa sobotnejšieho grafikonu, v nedeľu, pondelok a utorok jazdí podľa nedeľnejšieho grafikonu. Verejnokomunálny podnik Čistoťa v pondelok a utorok nebude vynášať smetie z domácností, vyprázdňovať sa budú len veľké a polopodzemné kontajnery v Starej Pazove, Novej Pazove a Bánovciach Dunaj. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia v pondelok a utorok nepracuje. Všetky vady a havárie treba hlásiť na čísle 022 310 330, ktorá je aktívna 24 hodín denne. V Starej Pazove bude zatvorená aj knižnica, banky a pošta. V súrnych prípadoch je možnosť navštíviť službu konajúce pošty v Belehrade. RTV Stará Pazova v pondelok nepracuje, teda najbližšie správy pripravíme až v utorok. Kvôli dvojdňovému štátnemu sviatku užívatelia národnej kuchyne dnes dostali objemnejší balík s potravinami, ktorý by mal vystačiť na blížiace sa voľné dni. Okrem teplého jedla dostali z Červeného kríža aj suché potraviny, chlieb, mesové konzervy, cestoviny a ryžu. Pomoc národnej kuchyne využíva v staropazovskej obci okolo 600 užívateľov. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 699 ľudí, z nich 1928 malo pozitívne výsledky. Vo Vojvodine za posledných 24 hodín bolo potvrdených 386 novonakazených koronavírusom. Najviac ich bolo v Novom Sade, až 100. V rámci Vojvodiny je najviac aktívnych prípadov stále v Novom Sade, ide o 1633 pacientov. V ostatných obciach je tento počet podstatne menší. Ústav transfúzie krvi Vojvodina zverejnil nový kalendár organizovania pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Aby sa udržovali stabilné zásoby, ústav pozýva všetkých zdravých občanov vo veku od 18 do 64 rokov, aby prišli darovať krv. V našej obci sa najbližšia akcia bude konať v nedeľu 14. februára v základnej škole v Golubinciach od 8. do 10.30 a potom vo Vojke v miestnom spoločenstve od 11.30 do 14. hodiny. Pondelok 15. februára oslavuje narodeniny náš popredný výtvarný umelec Jozef Klátik. Narodil sa 15. februára v roku 1949 v Starej Pazove. Strednú školu úžitkového umenia skončil v Novom Sade, študoval aj v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení, pracoval ako výtvarný a grafický redaktor v Obzore, NVU Hlas ľudu, na Akadémii umenia v Novom Sade. A čo sa týka výstav, vystavoval na početných výstavách aj v bývalej Jugoslávii a v zahraničí. Výstavy mal kolektívne aj samostatné. Pred pár dňami 8. februára bola v Novom Sade otvorená jeho najnovšia výstava 1 plus 1 náznaky, na ktorej vystavuje aj jeho dcéra Alena Klátiková. Jozefovi Klátikovi želáme všetko najlepšie k pondelkovým narodeninám.
Dávame vám do pozornosti divadelné predstavenie, ktoré sa v divadelnej sále v Starej Pazove odohrá v piatok 19. februára so začiatkom o 19. hodine. Ide o hru s názvom Ja o meny, ktorá rozoberá tému každodenného stretania sa človeka s administratívou. Konkrétne v tejto hre muž je pozvaný do rekrútskeho centra, kde sa stretáva s lekárkou psychiatričkou a tu vzniká poriadna zápletka. V hlavných úlohách sa predstavia Mina Lazarevičová a Srďan Ivanovič. Vstupenky stoja 500 dinárov a dajú sa zakúpiť v pokladni divadla každý pracovný deň od 10. do 19. hodiny. Bližšie informácie dostanete na čísle 022 311 022. Dušan Lajovič si vybojoval postup do štvrtého kola Australian Open po tom, čo zdolal Pedra Martineza zo Španielska výsledkom 3-1. Toto je po druhýkrát v jeho kariére, že sa dostal až do tejto fázy jedného zo štyroch najväčších turnajov na svete. Prvýkrát sa mu to podarilo na Roland Garrose v roku 2014. Ďalším súperom Lajoviča bude Alexander Zverev. Najlepší svetový tenista Novak Djokovic postúpil do 8 finále Australian Open, keďže dnes premohol Američana Taylora Fritz. V najbližšom zápase sa stretne s Milošom Raoničom z Kanady. V sobotu oblačno s možnými krátkými slnečnými intervalmi bude chladno, hodnoty na teplomery od minus 7 do minus 2 stupne a mierny vietor zafúka priamo zo severu. V nedeľu rovnaká predpoveď, o pár stupienkov teplejšie od minus 4 do 0 stupňov a o niečo silnejší vietor zafúka rovnako zo severu. Ešte gratulácia k meninám, tentoraz sú to samí páni. Dnes oslavuje Zoroslav, zajtra Horislav a v nedeľu Velimír a Valentín. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný predĺžený víkend. S novými správami sa prihlásime až v utorok.